Bertík, poď von. No vylez odtiaľ. No pomôž si von, poď. No poď sem, poď. Kde si tam zaliezol? Musím ťa odtiaľ vyslobodiť. Ucej dolu. No kde si? Ježiši Mária. No poď sem. No. No poď. No vyndi odtiaľ, poď. Vylez. Poď. Kde si? Bertík. Okaček jeden, ty beťak. Vylez odtiaľ. Bertíček. No tebe sa toto páči. Poď. No poď. Poď. Musím tu takto... No vylez odtiaľ, vylez, fešak. Pozri sa mi, ty kukuč, do očí. Kuk. Poď sem. Ideš ty sem. Ideš ty sem. Kde si sa zase schoval za ten gauč? No, to máš. Poď. Kuk. Okačik. Ideš mi telefon brať? Bertinko. Ježín. Poď odtiaľ. Poď odtiaľ. Musím to dať preč. Poď sem. Neber mi telefon. Počkaj. Poď sem, lebo tam spadneš, ty somár. Ty to spadneš, no. Neohrízaj mi telefon. Chceš ho ohrízať? Bertík. No, už mi zase zmizol. Kde si? Tam ťa už neuvidím. Kde je? Poď. No, do tmy si sa stratil. Ale zašuchoceme. Čo to máš? Počkaj, tak to obídeme. Ahoj. Ahoj. Čo to máš? Čo to máš? Bertíček, poď. No, lízením, slázením. Pred, no poď. Ideme bližšie, aby sme ťa videli. No poď. Bertík, poď. Za ponožkou. Poď. No, poď sem. Čo si tam nasiel? No, poutieraš mi prach s ponožkou, že? A Evkina, celenka. Kde ideš, ty kukuci, jeden chlapec? Kde ideš, Bertík? Bertínko? Papierček si nasiel. Kde bežíš, jaj? Nevidím ťa. Poď. Kde si? Chrobáčik. Kde si bol? Kde si bol, ty kukač jeden? Kuk, očko. Kuk. Kuk. Hej! Vesky, nemám ťa. Kde si? Tak ja za tebou nestačím. Poď. No poď. Ukáž ťa mi. Ukáž ťa. Máme tu tmu. No, zle to tu vidno. Počkaj, zasvietím si na teba lepšie. Ešte jedno svetlo. Ahoj. Sa bojíš telefónu? To je z cukrika. To je z bonboniery. Chlapček. Bertík. Okotík. Tuto sa mi pozri do